Ty si si nevšimol, že tie vajcia boli okrúhlejšie ako sú slepače? Nie, ja sa vo vajciach nevyznám. Omeleta z korytnačích vajec, veď toto si ja do smrti neodpustím. Ty si jeden obyčajný barbar. Ja som horší ako barbar. Ale myslel som to dobre. Mne je úplne jedno, ako si to myslel, veď ty si zničil jeden vzácny exemplár a to je neospravedlniteľné. Áno, máš pravdu, je to neospravedlniteľné. Počuj ma, ja ti už zakazujem v tomto dome páchať akékoľvek dobro. Ujo Marek, ty si ako kuna, ktorá žerie ostatným zvieratkám vajíčka. Ja som horší ako kuna, ale ja to napravím. Ako? No... Ja to presne ešte neviem. Ja to idem rozdýchať do ambulancie, lebo za seba neručím. A ja to idem rozdýchať von na záhradu, lebo tiež za seba neručím. A ty nad sebou, Ujo Marek, zatiaľ rozmýšľaj. Neruším? Nie, teda, ja som teraz dosť zaneprázdnený, viete, lebo pripravujem sa na jeden komplikovaný zákrok. Rozumiem, pán doktor. Mal som len cestu okolo, tak som si povedal, že sa pozriem, čo je s tými korytnačmi vajíčkami. Môžete byť pokojní, ja som ich uložil do takého vyhrievaného akvária. A niečo ako korytnači inkubátor? No, v podstate áno. Môžete mi ho ukázať? Ja som niečo také nikdy nevidel. A celkom rád by som si pozrel, ako dozrievajú korytnačie vajíčka. No ale to akvárium nie je u mňa. Také majú iba v zoologickej záhrade. No, viete, lebo v tom akváriu musí byť udržiavaná stále stabilná teplota a vlhkosť, aby sa tie vajíčka neznehodnotili. Chápem. Čisto odborná záležitosť. Presne tak. Ďakujem, pán doktor. Som rád, že som ich odovzdal práve vám. Julka, poď sa hrať na háňačku. Nechce sa mi. Tak, na skrývačku. Som smutná, dnes sa nebudem hrať. Poď sa sa neuhrať, nebuď smutná, prosím. No ve, čo sa zakrádáš? Čo tu nesieš? Aj takú drobnosť. A? Zase si niečo vyviedol a potrebuješ to vyžehliť? Tak s touto drobnosťou by som nevyžehlil ani vreckovku. Julča Fulča, ešte stále sa na mňa hneváš kvôli tej praženici? Ale a čo sa stalo? Ujo Marek spravil z praženice čierne uhlie? Urobil praženicu z korytnačích vajec. Čože? Ty si zožral Tomášových budúcich pacientov? No ale tak to je nechutné. Ujo Vlado, to nie je smiešné. No, jasné. Nie, máš pravdu, Julka. Vôbec to nie je smiešné. Je to smutné. Ty by som mohol naučiť správať, ty korytnačko žrút. Odzí. A ja chcem praženicu z korytnačky. Ty si ju jedla? Áno, ale vôbec mi nechutila. A teraz ti narastie pancier? Oci, a ja chcem mať pancier. Budem ninja korytnačka, hujakaša! A máš pravdu, ale obávam sa, že pancier narastie skôr tuto Ujovi Marekovi. Hm? Vieš čo, ale máme pre ňo indiánske meno. Korytnačia praženica! Julča Fulča, mám pre teba prekvapenie. Zatvor oči. Zatvor oči. Má ich zatvorené. A teraz tie oči otvor. Jej, to je krásna. Ďakujem, Ujo Marek. Jej. Ahoj, Agátka. Ako vieš, že sa volá Agátka? No, povedala mi to. Chvála Bohu. Aspoň niečo sa mi dnes podarilo.